lampáše, píky, nože, brúsky na nože, osličky, prostriedok na mravce a slimáky, pasce na myši, lanolín, tlakomer, zdravotné pomôcky pri bolesti chrbtice. Maste a gély na bolavé kĺby, krčové žily a rany. Konský gél, konopná masť, kurasan, zlatý drak. Obú slovenskej výroby, sandále, šľapky, papuče, kapse, botasky, plátenky, baganže, gumáky, gumofilc, milánky, montérky aj trakové a maskáčové, šatové zástery, kožené opasky, legíny, tepláky, tričká, blúzky, ponožky, spodné prádlo, antialergické paplóny a vankúše, návlečky, plachty slovenskej výroby veľa vzorov. Zdrží sa hodinu.